napratať toľko slonov do fiatky. No toľko slonov, koľko napratal Fico do fiatky, nemá šancu nikto, nikto. Ale má zmysel pre humor, alebo prestal piť, neviem, možno. To ťažko. A tak možno už len šňupe tie špáratka mu dáva, ten jeho podriadený, ten... No, počiatočný. Ten premiér taký, takzvaný, áno. Pellegrini, pretože povedal... No povedzte mi za celú tú dobu existencie Smeru jeden jediný škandál, ktorý sme mali. To povedal na tlačovke. No. Ano, tak to je neuveriteľné, nie? To je... Ja som myslel, že keby povedal, že povedzte mi jeden jediný deň, kedy Smer nemal škandál, to by sa ľahšie hľadalo. Ale to, že jeden jediný škandál... Vieš, čo to je? To je neuveriteľné. Není vtipné, no. čo teraz poviem, ale on je, mne ho je až ľúto. Nie, to je... On je, Robert Fico je dôkazom, živým dôkazom toho, ako sa niekto nedokáže za ten svet vyrovnať s tým, že už nie som tam, kde som bol a musel som, neviem, mohol ísť dakde právničiť proste čokoľvek, ale on tam chce byť, ale nevie sa s tým vyrovnať. To je ako keď sa hovorí, nie, že pes breše a karavána ide ďalej. No tak pes breše, Fico breše a Fiatka ide ďalej. To je také smutné, nie? Nezabúdajte, že doktor Fico chcel ísť právničiť do Košic. Chcel, ale... No ale nepodarilo sa. Lebo chcel byť prezident. Tak. Ale nepodarilo on sa. On chcel právničiť, ale takže na tom najvyššom on, možnom... Nepodozrievajme ho z toho, že on by nechcel. Dobre, on skrátka musí. Len nevyšlo. Táto no. Ficová poznámka, že vidí túto vládu ako snahu štyroch slonov napratať teda svoje priority do malej fiatky. Ale ja by som videl taký obraz tej minulej smeráckej vlády, že vidím jedného obrovského veľkého slona na jednom obrovskom kamióne a ten slon je taký prepchatý tými Ficovými prioritami, že je to maximálne ťažký a aby sa ten kamión s tým slonom pohol dopredu, tak ho celý čas musia tlačiť Danko s Bugárom. Si viete predstaviť no. takýto obrázok? Musia aj pobehnúť.